Pani redaktorka, ja som predovšetkým sklamaný z reakcie Európskej únie, pretože vidíme, že, ako spomínala Katka, Amerika a Izrael bezprecedentne a nevyprovokovane zaútočili na Irán, na suverénny štát. Dokonca zbombardovali škôlku alebo školu, kde zomrelo 165 malých dievčatok, hej? A tu to nikto neodsúdi. Keď pred niekoľkými rokmi začal konflikt na Ukrajine, tak vtedy tu príjmali 3 rezolúcie denne. Zakazovali ruských športovcov, dokonca ruskú zmrzlinu. Skákali tu ako pukance na panvici. Ale keď príde americký a izraelský útok na Irán, tak sú ticho. Dokonca to ešte tomu asistujú a podporujú to. Ja som bol prednedávnom na Kube. Čo spáchala Amerika tou svojou blokádou, že tam ľudia nemajú elektrinu, nemajú lieky, nemajú potraviny. Tu je to všetkým jedno. Amerika môže páchať vojnové zločiny. Keď uniesli venezuelského prezidenta, boli absolútne ticho. Opakujem, pokiaľ sa niečo dialo na Ukrajine, tak tu skákali 3,10 m pri čomkoľvek. Ale v prípade Iránu je im to jedno. V prípade genocídy v Gaze takisto je im to jedno. V prípade únosu prezidenta je im to jedno. Dokonca Američania teraz s Izraelcami vyvraždili duchovného lídra Iránu a jeho celú rodinu s malými deťmi. A všetkým je to tu úplne jedno. Pán Vondra, vy teda hovoríte, že toto nebolo porušenie medzinárodného práva, je tak? Já to nehodnotím. Já proto vyjadřuju pochopení. Zatímco vy tam na jednu stranu lezete do prdele tomuhle, pak tam do tomu druhý. Reagovať na pána Vondru, lebo nikto viac neleží v tej prdeli alebo zadnici, ako ste povedali, Netanyahuovej a Trumpovej ako vy. Ako vy. Je to smutné, pretože v čase, kedy sa naozaj deje genocída, kedy tam vraždia malé deti, vy nehodnotíte, vy ste chápajúci Čech. Gratulujem vám. To myslíte vážne? Vraždia malé deti a vy ste chápajúci? Počúvate sa vôbec, čo hovoríte? A teraz ich zbombardovali. Ničia tam krajinu, zabíjajú malé deti a my sa tvárime, že to je v poriadku. Tu je pán chápajúci a pani kresťanka nedokáže odsúdiť genocídu v Gaze, nedokáže odsúdiť, že malé deti zomierajú v nejakej škole kvôli Američanom, ale teraz sa tvárime, že za to môže Putin. Pán kolega vidí aj v ladničke Putina, keď ju otvorí. Toto je úplne šialené. Čo s tým má Putin pre Boha? Trump a Netanyahu a Zelenský sú najväčší gaunery 21. storočia. Pochopte to. A to, akým spôsobom sa cynicky správate voči tým obetiam na Blízkom východe, vo Venezuele a v Kube, to je naozaj na hrane akéhokoľvek humanizmu. To je uvažovanie masového vraha. Počkajte, ja dokončím to. Ja ešte chvíľočku rozprávam. Já tady tohle pána nebudu poslouchat a ty odejdu, protože Výborné. Budem jako já to nemám jako fakt zapotřebí. Nech sa páči, pokiaľ tu obhajujete vraždy malých detí, nech sa páči. Ne, nemám jediný dôvod s vami byť. Toto naozaj už pán Bláha preháňate. Vy ste chápajúci? Ne, nezlobte se. Zomierajú ľudia a vy ste Já tyhle chápajúci? vaše keci poslouchat Nech sa páči, nebudu. nech sa Mějte se páči. moc hezky. Dovidenia. Všetko dobré, majte sa krásne. Nashledanou. Dúfam, že v Česku Pán majú ľudia Vondra. ďaleko viac Ne, s rozumu tímhle ako máte. pánem já fakt diskutovat nebudu. Já už jsem starší člověk, je mi 65 a fakt tohle nemám. Tiež by aj slovenskí vojnoví štváči takto odchádzali z verejných diskusí, pretože to, čo stvárate, pán kolega, je šialené.